Čaute ľudia, hráme Samba Guys, čaute poslucháči. Nepýtaj sa, prečo to takto začínam. Ok, chceme dať dneska win, buď ja, buď mne sa to podarí, alebo Oxifovi, alebo nikomu. Ale tak aspoň sa kvalifikujeme do prvého. Áno, aspoň sa tam kvalifikujeme. Dúfam, že pôjde nejaká dobrá mapa do Frasa. Toto je úplne hrozné. Ja sa by dvom kole nekvalifikoval, takže kľudne už sme to vypli. Ja už som dostal. Ok, ale ja som zatiaľ celkom dobrý. Tak dobre, máme tu boťákov a zase, dobre. Ja sa musím práve že kryť, lebo tu všade idú tie gule. A toto je dosť ťažká mapa, akože ja som 8, ja 9, ja som dosť pred. Á, ty si túto predo mňou hneď. Ja neviem, či my sme boli. Ty si hneď túto predo mňou, Rolo. Á, trafila ťa gula, už som ťa predbehol. Au. Už som pre tebou, nie som. No to je jedno, nech sa kvalifikujem. Ok, čiže vyšlo kvalifikovať. Sme hlavne, že sme kvalifikovaní. To už nevadí, či sa kvalifikujeme, proste to video už bude, že? Mhm. Aj keď bolo by dobre, kebyže sa kvalifikujeme obidva. Mhm. Ale ja viem zatiaľ z 3... Ale je... Tá tu taká ušia mapa! To teplá teba najhoršie? To je dosť ťažká mapa pre mňa. Jaj, lebo sa tu strašne šmíka. Jo, ja som raz skončil 32. Dobre, ja tu sáčem týpkov, ja som prvý. Ok, ja som tretí, štvrtý, takže no možno bude to vidieť. Uhni. Ja tu každý ksačím sa zapovedať. Rola, ty prečo nepoužívaš tie šmíkačky a tak? No lebo to sa ti neoplatí používať, keď sa to tu tak či tak sa šmíka. Kam to sa šmíka, hovodo? Ja som už padol, ale... Ja som už piatý, šiestý, kamo by to nekvalifikované. Ja som kvalifikovaný, ja som druhý. Kamo ty hovoríš, že sa kvalifikuješ, ale kam ty nevieš vôbec. Však ja som druhý, no už prvý, ja budem kvalifikovaný. Som kvalifikovaný. Rolo, poď, ideš! Skoč! Jaj! Choď. No práve skoč. Snaž sa. Poviem ti, kedy skoč. Skoč. Dobre. Skoč! No dobre. Choď. Double jumpy, dávaj. Ja poviem double jump. Ne, dobre. Musíš ho obehnúť. Dobre, kvalifikovaný si. Dobre, like a odber pre Oxifa. Ale aj pre teba. Aj pre mňa, aj pre teba, za to, že si ja kvalifikoval. Čo bude za mapa? Jej! Škoda, že není futbal, to som nikdy hral, škoda, že není futbal. To by sme boli byť dva v týme. Uh-huh. Ale futbal na konci nemôže byť, bo tam sme vo viacerých týmoch. Ježiš, a iba jeden môže vyhrať. Ok, tak ja som to asi nevyhral, ani ty. Mhm. Avšak nevadí, neurobili sme si hanbu, aj keď sme si urobili hanbu, ale držte hubu radšej, lebo nebudem sa k tomu vraciať. Ok, ale ja tu viem dobre skrátky strašne. Čakaj, ale ja ideme robiť. Ne, ja som preletel s tou skrátkou. Čakaj, ja možno to kvalifikujem, kámo, že by som to vyhral. To ne. Kámo, ne, nevyhrám to, kámo, ja som moc slabý, kámo, som druhý, ale tretí. Ok, už som sa ekoval. No, tak či tak dajte odber mne a Brickboxovi, aspoň ja sa... A proste, tiež čo sa na ďalšie videá. Čaute!